No, dobre, čiže základný outfit si necháme tento sivý a ideme kombinovať k sivému to hnedá bundička. Pekne to vyzerá s tými elegantnými topánkami. Tie topánky sú tiež naše. Tento, dáme k tomu takúto kabelku. Áno, a vyzerá to takto dosť dobre. To mašlo môžete potom proste čarovať, hej. Vonku, donútra, kde len chcete. Čiže toto je jedna vec. Ďalšia takového typu. OK. A zasa je to niečo úplne iné. Takto. Tá ladvinka. Tie sú báječné, babi báječné. A dĺžka pre nás nízka, akurátna dĺžka. A tá blúzička, ako keby ste ani nič nemali.